Ako opticky zväčšiť vašu kúpeľňu? Poprvé, použij väčšie formáty obkladov a dlažieb. Vyzerá to jednoduchšie, avšak opticky to zväčší tvoj priestor. Samozrejme ja by som tam použil svetlé farby, neviem ako ty. Po druhé, vertikálne prvky povýšia tvoj priestor. Vyskúšaj použiť úzke závesné svietidlá alebo vertikálne niky na odkladanie v tvojej kúpeľni. Po tretie, veľké zrkadlá. Zrkadlá prirodzene zväčšujú opticky tvoj priestor, ale odrážajú aj svetlo. Neváhaj použiť zrkadlo začínajúce priamo od stropu. Po štvrté, závesné nábytky. Pridajú priestoru vzdušnosť, ľahšie sa udržiava podlaha a vo výsledku to vyzerá štýlovo. Po piaté, nastené batérie, veľmi elegantné riešenie. Vytvárajú pocit čistého vzhľadu, pôsobia jednoducho a elegantne, bez rušivých elementov. Dúfam, že sme ti dneska nejak pomohli, daj nám follow a očakávaj nové videá.